Tento pár šokoval celé Slovensko. Svoju vyvolenú požiadal futbalista Ľubomír o ruku pred zápasom, kde jeho nastávajúca bola na ihrisku ako rozhodkyňa. Jej reakcia dojala k slzám aj divákov. Pozrieť si so ženou futbal a dať si pritom pivo. To je sen zrejme každého muža. Aj preto sa 26-ročný Ľubo rozhodol požiadať o ruku Peťu pred zápasom v Nižnej. Tá tu bola v úlohe rozhodkyne a nič také nečakala. Bol to neskutočný šok. Vôbec som nevedela, čo na to povedať ani ako zareagovať. A ty si to vôbec nečakala, ani si nič netušila, ani ničím nenaznačil? Absolútne ničím. Sme boli spolu vlastne celý ten víkend predtým. No a vôbec som nič nevedela. Zmienil sa už niekedy predtým, že by také niečo chcel, alebo toto bolo vôbec prvýkrát? Iba zo srandy. Že akože takedy za 6 rokov možno. A toto bolo prvýkrát. Rozhodnutie mladého futbalistu bolo spontánne. Hoci si zásnubnú reč pripravoval, v daný moment toho veľa zo seba nedostal. Keď som si tam šklekol, tak jediné, čo zo mňa vyšlo, bolo, že ju milujem, a potom som čakal minútu a zabudol som, že mi nič neodpovedala. Tak potom som sa aj spýtal, či si ma vezme, a v podstate odpoveď som nedostal, dostal som iba nejaké zahmkanie so slzami v očiach, ale samozrejme bol som pripravený a mal som vreckovku pri sebe. Takže standardne ju nenosím pod trenkami, ale teraz som ju mal, lebo som vedel, čo sa stane. A potešilo ma, že v podstate, že povedala áno. Všetko sprevádzal potlesk spoluhráčov aj divákov. Zrejme si tým urobil